Takže vítam tu Peťa Velica, ktorého sem priviedlo tak trošku zranenie a máme tu možnosť s ním spraviť rozhovor, keďže je v Puchove doma a lieči sa. Ahoj Peťo. Ahoj. Tak ako sa to prihodilo, to zranenie? Ako si k tomu prišiel? Tak vo Francúzsku na Dauphine, druhá etapa, kilák a pol do cieľa približne, no a jak vždy mela do cieľa, po pravej strane som skúšal, že prejsť dopredu na lepšiu pozíciu, ale už bohužiaľ už nebolo miesto. A jeden ma poslal do takého mierneho žlabu, no a tam som hneď cez rídka preletel a ramenom na ten žlab, čiže tým už bolo vymalované pre mňa. Takže sa tomu ani moc nedalo vyhnúť. Ako rozmýšľal som nad tým, že či som neurobil ja chybu, či urobil ten, čo ma vytlačil chybu, tak nejak asi pol na pol to, lebo možno sa tam nemal tlačiť, možno som mali skôr na brzdy a určite aj jeho chyba, že ma vytlačil, ale teraz ťažko. Už je to tak, jak to je a už je tak. Ako sa o teba postará tým, keď si po takomto páde, že si zranený doma? Tak ono s tým má zmluvu s hamburskou klinikou, kde v podstate, keď sa niekomu z nás týmu niečo stane na pretekoch, tak okamžite je tam poslaný a je tam dobre o ňo postarané. Ale v podstate vo Francúzsku sme spravili prvý rentgen a bolo vidieť, že tá kľúčka je zlomená vlastne na vrchu a povedali, že operácia asi by moc nepomohla, tak vlastne sme uvážili, že lepšie budem domov, budem doma, bude sa to liečiť normálnou cestou bez operácie, čiže tak ako tým a podpora z týmu je tá, že keď sa čosi deje, hneď do Hamburgu sa dá ísť. No. Kontrolujú ťa aj doma, že či sa liečíš poctivo? Ako ja som v kontakte aj s našim tímovým doktorom a zaujíma sa, aký je ten stav, lebo chodím tu na rentgeny na Slovensko a určite o to zaujíma, jak sa to vyvíja. Jasné, že dám mu vedieť, že všetko je v poriadku, tak to stačí v podstate. Nie je to nejak, že kontrola, skôr, že záujem z tej strany tých doktorov našich. A koľko ešte bude trvať liečba? Tak ešte, že vraj minimálne 2 týždne, tak toto musím mať, potom idem na kontrolu a potom snáď už dúfam, že po tých 2 týždňoch sadnem na kolo a už začnem pomaly jazdiť. Dá sa ti trénovať, alebo ani stacionáre nič? Nie, práve že vôbec vonku to neprichádza do úvahy, že by som išiel von a na trenažer. Tiež neviem si predstaviť, že by sa jednou rukou držal a potom ako chrbát trpí ešte viac, než v podstate to zoberie viac, ako by to čo si prinieslo. Takže troška aj využívaš voľna. A ako ho tráviš v Puchove, čo robíš takto zvyčajne? Tak orážam hlavne, ale tak ako na kávu idem s chalanmi, lebo v podstate sme sa presťahovali asi mesiac dozadu a ako je to super, že zase s kamarátmi môžem ísť na kávu a takisto s rodičmi. Čiže také bežné veci, nič extra, vlastne s týmto sa ani veľa vecí nedá robiť. No. Čo myslíš, že bude tvoj prvý pretek po vyliečení? Tak už vo Francúzsku sme spravili nejaký taký plán, že dúfame, že v auguste na okolo Poľska, že už by som mal začať, ale oni povedali, že žiaden tlak, žiaden stres, že uvidíme, jak sa to bude vyvíjať, jak sa to bude hojiť a keď budem v poriadku, nastúpim na Poľsko, keď nie, nastúpim čosi neskôr, ale v podstate tá Vuelta by mala byť pre mňa akože istá. Že keď nevyšla Tour, tak Vuelta by mohla byť, hej? Hej, to by malo by to tak padnúť, lebo vlastne ten športový riaditeľ povedal, že je mu to ľúto, že teraz Tour pre mňa padla, ale Vuelta je istá. Tento rok si vlastne prvým rokom v novom týme, ako sa ti v ňom páči? Tak ako my sme, aj keď za Martina mám hovoriť, sme veľmi spokojní. Ako tá kvalita je zase čosi vyššia. Človek musí ďaleko viac bojovať, aby sa dostal napríklad aj na tú Tour a na väčšie preteky, lebo tá konkurencia aj v tom týme je väčšia. A si myslím, že to nám pomáha obom s Martinom a ďalšia vec aj napríklad ten servis, to, že keď človeku sa niečo stane, tak je o ňo veľmi dobre postarané, lebo to fakt to zdravie u nich je super dôležité. A ďalšia vec, čo aj už viackrát som spomínal, že oni sa strašne na detaily zamerávajú a riešia každé maličkosti, ktoré iné týmy povedia, že to je nič, to netreba riešiť, ale tento tým sa extra na to zameria. No. To je... Milram bol skôr taký nemecký tím a teraz Kolumbia je taký multinacionálny, čo ti viacej vyhovuje? Tak určite pre nás ako dvoch Slovákov je medzinárodný tím je oveľa lepší ako len nemecký, no. Lebo tie národnosti sa zmiešajú, tí ľudia sú k sebe v podstate bližšie alebo ľahšie sa k sebe otvoria, ľahšie sa k sebe dostanú a v
tom Nemecku, ale v tom nemeckom týme to bolo také trošku viac uzavretejšie, ale nehovorím, že to bolo zlé, ako obidve sú skúsenosti. A s kým ste sa tak s brachom v novom týme spriatelili, dalo by sa povedať? Tak určite s Frantom Raboňom, ako Čechom, ako to je hneď, to je prirodzené, to ide hneď, ale je tam ďalší ľudia ako Albacini, Švajčiar, s ním som veľmi dobrý kamarát, tiež potom je Maximon Ford, Belgičan a Vicente Reine, Španiel, čiže je pár ľudí. V podstate s nikým človek nemá v tom týme problém, s každým sa môže porozprávať. Pre nás tiež angličtina je lepšia reč, že ľahšie sa dohovorím ako s nemčinou, čiže v podstate človek si rýchlo nájde nejakých kamarátov. Kolumbia jazdí na Scottoch, ako si spokojný? Tak ono, už tieto bicykle v tej najvyššej úrovni, už od každej značky už to príde, tam sú veľmi malé rozdiely, tam naozaj to sú minimálne rozdiely a človek jazdí to, aký je sponzor a keď mám pravdu povedať, necítim až taký rozdiel. Aký to je vlastne model od Scottu? Tak to je bežne dostupný on vlastne? Hej, to sú bežne dostupné modely Addict, čiže... Podieľaš sa aj na nejakom vývoji tých bajkov, že dávate referencie výrobcovi alebo tak? Hej, presne tak, my sme ako celý tím. Sa nás pýtajú, keď niečo máme sa hneď ozvať, máme povedať, keď nám niečo nesedí, keď chceme niečo zlepšiť. Čiže oni sa o to zaujímajú, pre nich to je tiež veľmi dôležité, takéto niečo. Čo hovoríš na pokutovanie tvojho tímového kolegu teraz na Tour de Suisse, ktorý nebol pád 50 metrov pred cieľom a vlastne to dali za vinu jemu? Tak hej, ako videl som tiež ten špurt a tak keď mám pravdu povedať, nechcem obhajovať Marka alebo niečo také, ale oni obidvaja zbehli, vlastne prešli okolo Čioleka, obidvaja zbehli do toho stredu a obidvaja sa pozerali ako keby na pedále a zrazu už boli v sebe a ležali. Čiže či to bola iba Markova chyba, alebo to bolo obidvoch, skôr si myslím, že obidvoch. No ale keď Hauser zabalil hneď, vlastne nastúpil na ďalšiu etapu, čiže nebolo prečo mu dávať pokutu, tak dali aspoň Markovi. No. Jasné. Tento rok sa v Pro Tour objavil aj ďalší Slovák, Peter Sagan. Ako vnímaš jeho výsledky? Tak ako super, ako také výsledky, čo on zajazdil. Nepamätám si, že by nejaký 20-ročný chalan, čo prvýkrát do Pro Tour také výsledky mal. A akože pre Slovensko to je určite len dobré. No. Viete sa aj stretnúť alebo dať si nejaké rady alebo tak, že stretlite sa aj niekde na tréningu? Ako teraz, keď Peter aj s Jurom v podstate, s bratom jeho, keď bývajú teraz v Taliansku, tak v podstate sa nestretáme vôbec. Aj keď párkrát ešte na začiatku sezóny som Jura párkrát stretol okolo Považskej, lebo oni sú zo Žiliny, čiže tiež chodia niekedy ten smer, ale naozaj veľakrát sme sa nestretli a čo si myslím, tak teraz sa možno na tých majstrakoch stretneme, aj keď ja iba ako divák, ale stretneme sa tam.